Opäť sa dnes nachádzame v Mojmirovciach v časti Pažiť, kde tento týždeň sme rozbehli nábor našich detí a teda mládeže, hasičov do nášho dobrovoľného hasičského zboru, keďže súčasťou hasičskej práce je aj práca s deťmi, z ktorých vychovávame jednak možných účastníkov súťaží v hasičskom športe a následne samozrejme aj tí, ktorí ostanú pri hasičstve, tak aj možno profesionálnych alebo dobrovoľných hasičov. Tak záujem o tento šport je rozlišný, niektoré deti to baví a niektoré naopak nie. A je to v našej obci nové, takže sa snažíme rozvíjať tento šport, snažíme sa to propagovať a získať viac už aj dospelých, aj detí. Je to aj o tom, aby deti sa dokázali rozhodovať rýchlo a pritom byť rozvážne, aby dokázali byť aj tímoví hráči a pritom dokázali prevziať za seba samozrejme zodpovednosť. No a je to o tom, že jednoducho hasiči sú jedna veľká rodina a vždy sa ľudia môžu aj na našich hasičov v akejkoľvek situácii spoľahnúť. Tešíme sa, že počas týchto 3 dní, kedy sme začali s náborom, tak napriek tomu, že ešte bežia prázdniny, tak zo pár detí prišlo. Veríme tomu, že od septembra aj v spolupráci s materskou školou a so základnou školou k nám zase ďalšie deti a mládež pribudnú. Dobrovoľné hasičské zbory, tak ako aj ten náš v Mojmirovciach, zasahuje okrem požiarov pri rôznych iných nepredvídaných situáciách, pri nehodách, pri povodniach, pri veterných smrštiach, tak ako sme to žiaľ zažili aj tu, kedy napríklad v predchádzajúcom roku sme koncom júna odčerpávali z mnohých pivníc vodu. Následne v júli prišla dosť veľká smršť, ktorá v priebehu chvíle spravila veľmi veľa škôd. No a takisto pri iných situáciách a samozrejme vykonávame aj asistenciu pri rôznych obecných slávnostiach a podobných podujatiach, kde je možné vidieť hasičov v plnej zbroji a v plnej práci. Budeme samozrejme veľmi radi, keď sa k nám pridajú deti, mládež a takisto pokiaľ sa rozhodnú aj dospelí prísť medzi nás, tak sú samozrejme vítaní, pretože čím viacej dobrovoľných hasičov, tým sa vieme ľahšie prestriedať aj pri zásahoch a iných aktivitách. Takže každý možno už pozná niekoho z nás hasičov a existujú rôzne kanály, ako sa k nám dostať, takže budete vítaní.